To sú také ty klasické, ktoré doprevádzajú naše slova. Pri ich ubúdaní musíme spozornieť. To je také miesto, ktoré sa volá že hotspot. Čím je vyššia vlastne tá proaktivita, tak človek si tým menej sleduje, čo napríklad povie, alebo ako sa zachová, predtým ako niečo vykoná. Tieto knihy, ktoré vyšli o tom, že keď si sa, keď sa niečo poškrabete, mm. alebo chytíte, že teraz kamete, mm -hmm. ja si myslím, mm -hmm. že to celé bolo nejakom biznise. Vo finančnej skupine Partners veríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu. To, ako sa hýbeme, o nás dokáže veľa prezradiť. Mimika, gesta, postoj, to všetko odzrkadľuje naše pocity, emócie, nálady, aj nastavenie nášho myslenia. Reč tela, alebo inak povedané neverbálna komunikácia, je dôležitá vo vzťahu k ľuďom, ku klientom, ku kolegom, ale aj v partnerstve. Čo všetko nás dokáže prezradiť naša reč tela, na čo všetko ju môžeme použiť a naopak, čo ňou neprezradiť, tak o tom sa porozprávame v dnešnej epizóde podcastu Financie pri káve za odborníčkou Tímeou Kerekeš z platformy K sebe. Dobrý deň, pekne vítam. Dobrý deň. Tak poďme si najskôr tak zadefinovať asi, že čo je tá neverbálna komunikácia a vlastne čo všetko spadá pod tú našu e, neverbálnu komunikáciu a reč Tak neverbálna komunikácia tvorí približne 80% celkovej komunikácie. E, Kedy si sme vedeli lepšie čítať tú neverbálnu komunikáciu ako v dnešnej dobe. V dnešnej dobe sa sústredíme skôr na tie slova už. No a pod neverbálnu komunikáciu vlastne spadá celkovo ako tón hlasu, intonácia, čiže celková tá štruktúra e, rečí a takisto nejaké e, pohybiteľa, čiže gestá, mimika, a možno, že prečo potom uh, spomínali ste, že uh, kedysi sa viac sústredovalo na tú reč tela a dnes je to na informácie. To je dobol? Alebo... Je to dobol, pretože naši predkovia nemali tak rozvinutú reč, uh -huh. ako je v súčasnej dobe. Uh -huh. A tým, že sa tá reč modernizovala, rozvíjala, tak sme sa začali viacej sústrediť na ten verbálny obsah, ako na ten neverbálny. Uh -huh. Uh -huh. A možno, že uh, mňa by zaujímalo, čo vy si všimnete, uh, keď uh, sedíme, niekto sedí oproti vám ako odborníčka na neverbálnych bálnu komunikáciu? Čo všetko si všímam ja. Áno. Mm -hmm. Tak ja si určite stanovujem takú tú základnú úroveň správania sa každého jednotlivca. Volá sa to baseline. Mm -hmm. A takisto si všímam z rečiteľa. nielen emočné výrazy, ale aj ilustrátory, emblémy, regulátory, adaptéry. Tak poďme si to ale preložiť do takej áno, ľudskej reči. Áno. Od tej odbornej. Čo sa týka tých regulátorov, tak oni riadia reč, to je napríklad prikyvovanie hlavy, udržiavanie očného kontaktu, alebo prerušovanie očného kontaktu. Proste oni riadia rozhovor, tie áno. regulátory. Mm -hmm. Potom máme emblemy, to sú vlastne gestá, ktoré vyslovene nahrádzajú tú reč, tie slova. Takže napríklad keď ukazujeme na rukách nejaké číslo, alebo stýčime ukazovák, alebo hm, pokrčíme ramenami na znak, že neviem, alebo dolnou časťou tváre. E, potom máme ilustrátory, tieto ilustrátory, oni vlastne iba doplňajú reč. Takže sú taktiež kultúrne špecifické ako emblemy, mm -hmm. sú kultúro podmienené, ale oni proste tu reč ako keby iba tak sprevádzajú. Um, no a som, ako tu pri tých ilustrátor ilustrátoroch je veľmi dôležité to, že koľko ich človek má, ako nimi disponuje pretože nám to veľa hovorí o jeho emočnom a takom tom um, kognitívnom stave, v akom sa nachádza. A keď napríklad človek týchto ilustrátorov má veľa, to sú také tie pohyby rúk klasické, ktoré doprevádzajú naše slova, tak uh, pri ich ubúdaní musíme spozornieť. To je také miesto, ktoré sa volá že hotspot. Mm -hmm. pri klamstve, alebo to môže značiť nejakú kognitívnu záťaž, že človek je napríklad už iba vyčerpaný a podobne. Takže tí ilustrátori sú napríklad veľmi dobrým takým sprievodným javom, keď chceme odhalovať klamstvo po, pri posudzovaní vierohodnosti, pretože sú také prirodzené, že človek gestikuluje a mm, keď prestáva gestikulovať, uh -huh. tak potom tak... môžeme spozornieť, a, že že, prečo, že to je nejaká téma, ktorá je už pre neho vyčerpávajúca, alebo proste je tam niečo, čo není v inkongruencii, že proste už to niečo značím. Takže, uh -huh. takže to sú ilustrátory. No a potom ešte máme adaptéry a to sú vlastne dotyky. Mm -hmm. Buď sa dotýkame seba, objektov alebo iných ľudí, sú to ukludňujúce gesta, ktoré nás upokojujú, pomáhajú nám zvládať nejaké nepríjemné pocity, zážitky eh, alebo pri strese, pri stresovej záťaži používame tieto adaptéry alebo inak podané manipulátory. No a samozrejme pri všetkých týchto kategóriách ešte existujú podkategórie, ale tak to už je uh -huh. na také samo štúdium, lebo to už by bolo veľmi nadlho. To si ľudia môžu potom pozrieť a naštudovať. Takže to, kto by sme si podala uh -huh. k tej rečiteľa. Uh -huh. A potom sú emočné výrazy a tam poznáme sedem základných univerzálnych emócií. Uh -huh. A tie treba sledovať samozrejme potom tiež, lebo to sú také rodiny a tam sú tiež rôzne podkategórie tých emócií, či už pod radosťou, pod odporom, hnevom. Tiež je tam strašne veľa tých... Um, že emočných prívlastkov, čo všetko pod to zás, uh, spadá, takže, mm -hmm. ale tých univerzálnych emócií je sedem. Mm -hmm. No a tak poďme si povedať vlastne, aké povahové črty vieme vyčítať z našej gestikulácie? No, čo sa týka povahových črt, tak tam by som možno, že tak v skratke niečo povedala uh, k um... Teórii osobnostných profilov podľa Pavla Ekmana, pretože ja mám naštudovanú o neverbálnej komunikácii v podstate túto teóriu Ekmanovú, mm -hmm, tak on, sa to rozobrať. Čo je, to vlastne znamená? Áno, ona je taká najviac uznávaná a keď to mám zhrnúť nejako tak v skratke e, túto jeho teóriu osobnostných profilov, tak vlastne on tvrdí, že existujú tzv. metaprogramy. Tieto metaprogramy sú vlastne také filtre vnímania a programy jednania, ktoré ovplyvňujú motiváciu človeka a tiež spôsob, akým spracúvava nejaké informácie. Každý človek vlastne disponuje mm, všetkými štyrma takými tými metaprogramami, ale podľa nejakého aktuálneho emočného stavu, ktorý, preživ, ktorý prežívame v nejakom období, vždy disponuje iba ten jeden sú štyri. Um, Dali by sa rozvíjať, že o čom sú, ale to by bolo strašne, strašne na dlho. Znovu je to tak skôr na taký samo štúdium, jeden z tých, no, takto, jeden ten program sa vlastne sústredí na taký motivačný faktor, kde človek môže mať e, reaktívne konanie, čiže skôr pozoruje, reflektuje, alebo proaktívne konanie a to je vlastne, že človek je viacej taký iniciatívny v tom správaní. E, čím je vyššia vlastne tá proaktivita, tak človek si tým menej sleduje to, že to, čo napríklad povie, alebo ako sa zachová predtým, ako niečo vykoná. Uh -huh, uh -huh. Že nevie sa tak ako keby kontrolovať, nemá takúto sebereguláciu. Čím je vyššia tá reaktivita, tak ten človek vlastne naopak ako keby vyčkáva, pozoruje, analýzuje, dáva si dokopy nejaké súvislosti, premýšľa pred tým, ako začne niečo konať alebo rozprávať. No a čo sa týka toho druhého metaprogramu, to, sú, to je vlastne metaprogram vzťahových kritérií a tam hm, potom spadá spadajú ľudia, ktorí sú buď orientovaní na objekty, čiže títo ľudia sú takí, nechcem povedať, že menej empatickí, ale skôr sa sústredujú ako keby na také tie svoje myšlenky, úlohy, ciele. Mm -hmm. Um, čiže oni, keď napríklad jednajú s ľuďmi, je to také povrchnejšie, menej empatie do toho vkladajú, je to tak ako keby také vybavovanie sa nejakých záležitostí, že toto si teraz vykomunikujeme a ahoj. Uh -huh. A potom sú ľudia, ktorí sú orientovaní na osoby a oni v každej tej prežívanej situácii či už vlastné pocity sledujú alebo tie emócie druhých ľudí, že naozaj sú také ako pozornejší, empatickejší, no... Takže, tak to by som to zhrnula. Čiže vy už ako psychologička viete odhadnúť tými gestami, že o akú povahu človeka ide, či je introvert, mm. neviem, extrovert. A, a už potom na základe toho viete s ním pracovať a, a, a veľa vám to napovie. Áno, áno, lebo tam v podstate sledujem tú životnú situáciu alebo to obdobie toho človeka si zmapujem, mm -hmm. že aké má. Do toho vlastne pozerám, že ako interaguje na mňa, aké má tie neverbálne prejavy, čo mi rozpráva. Všetko si to tak ako pospájam na základe tých kritérií. No a samozrejme už potom viem, už, ako mám s tým človekom jednať, ako s ním komunikovať. Že už približne tak viem predikovať to jeho správanie, že, že čo áno, čo niekde pustí, kde nepustí, takže... Mm -hmm, čiže, čiže, áno, je to dôležité práve pre tú komunikáciu, ako nadviazať mm. rozhovor, možno, a potom ako aj človeku pomôcť. No a čo tie naše gestá hovoria napríklad o tom, keď sme šťastní a naopak, keď sme v strese? Ako sa to prejavuje? Ako sa my prejavujeme teda v tej reči tela? No, ako som povedala tí ilustrátory v podstate využívame asi všetci. Mm -hmm. To sú presne tieto gesta, keď behajú ručičky. Áno, áno, to tam nám aj také áno. Berie, tak aj pomáhajú. Áno, áno. Tak, Čo to naznačí. Takže keď oni začnú v podstate ubúdať, tak to môže napríklad zvýšiť túto vyš zvýšenú uh, hladinu stresu, môže naznačovať. No a takisto keď sa niekto napríklad začne škrabať, uh -huh. ohrízať Rúsku, pero mm -hmm. alebo čokoľvek. Mm -hmm. Proste to sú tie upokojujúce gestá, ktoré aha. nás tak ako keby dávajú do takého kľudu. Čiže vtedy už vy viete povedať, že som v strese? Áno. Hej? Keď, keď, keď niečo také A čo také také, naj... hovoríte, že uh, pero a ešte aké sú také, čo viete pozorovať na nás, čo tak najčastejšie robíme? No najčastejšie keď to v, v praxi strese. vlastne vyzerá tak, že naozaj tí ľudia ako keby menej gestikulujú, sa ano. tak ako keby stlmia ano. a naopak sa začnú buď škrabať, škrabať alebo s perom sa hrať mm -hmm. alebo si vlasy točiť. Áno, proste áno. niečo uh -huh. nie, s niečím robia. Uh -huh. Potom nejakú oporu. Áno, aby sa upokojili, aby ich to uklonilo, aby sa dostali do také viac pohody uh -huh. a znižili tú hladinu stresu. Uh -huh. takže, takže toto je k tomu stresu, čo ste sa pýtala. Áno. A čo sa týka uh, toho šťastia? Toho zase, šťastia. To, ten opak na, keď sme teda šťastní, v pohode, uh, tak tak by sme asi všetci chceli vystupovať. <laughs> tak čo máme robiť? <laughs> áno, tak tam v podstate by som poukázala iba na nejaký taký ten tú otvorenú priateľskú pozíciu držania tela v spriamenu, e, kde sú zrelaxované svaly, úsmev na tvári, to značí taktiež o, klasický o, prejav šťastia, radosti. E, o, takže asi, asi toľko. No ja sa raz musím spýtať, ja sa stále usmievam, čo to u mne značí, to by som chcela fakt vedieť. <laughs>

myslíte tak, že v praxi sa stále no, usmievate? Áno, aj pri rozhovore, aj vlastne aj tak, áno, áno mám, mám taký pocit, neviem, čo, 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 čo by ste vedeli na mne napríklad analyzovať? No tak tam by sa prioritne muselo analyzovať, že prečo sa Aha. stále usmievate, mm -hmm. či to ano. máte už ako naučenú schopnosť, ano. že to máte v sprievode so svojím zamestnaním, ano. alebo či ste naozaj životne vyrovnaný človek so, so svojou celkovou situáciou, ano. rodinným ano. stavom, pracovným stavom, takže tam by sa už proste setvoril nejaké tzv. hypotézy uh -huh. a potom by sa na základe tých um, nejakých vytvorených otázok overovala platnosť tých hypotéz, čo uh -huh. sa nám potvrdí, čo nie. A potom by potom, ako viete s tým pracovať, keď takto si zanalizujete človeka, tak potom ako s tým viete ďalej pracovať? Tými ge s tou gestikuláciou, ktorú, teda, ktorá, ktorú vlastne vyčítate z tej neverbálnej komunikácie. Potom ako ďalej s tým pracujete? No každý Znamená. z tých štyroch základných osobnostných profilov, ktoré majú tieto dve kritéria, ako som spomínala, ten motivačný faktor a tie vzťahové kritéria, tak všetky tieto štyri osobnostné profily človek sebe má. Mm -hmm. Vždy len v tom životnom nejakom určitom období mm -hmm. alebo v nejakej situácii dominuje jeden Mm -hmm. No a na základe tejto neverbálnej komunikácii ja zistím vlastne ten aktuálny emočný stav človeka. Zaradím si ho v hlave vlastne do tej jednej typológie alebo profilu, ktorý mi aktuálne domenuje a už potom viem, že ako asi s tým človekom podľa tej typológie pracovať. Mm -hmm. Už čo mám predikovať, čo bude asi správne na toho človeka, čo nebude správne. To už mm -hmm. ako ono ten profil vždy odzrkadluje to vnútorné prežívanie toho človeka, takže to už potom ako psycholog vie, že ako približne s tým pracovať ďalej. A máte vy zo svojej praxe nejakého zaujímavého klienta, klientku, kde na základe práve tej neverbálnej komunikácie došlo k nejakej, možno že z vašej strany, k pomoci, že naozaj pomohlo to analyzovať a pomôcť tomu človeku? No, ja si myslím, že pre psychológa je veľmi dôležité čítanie verbálnych prejav, pretože tí klienti, keď prídu na, napríklad do nejakej terapie, ale aj na vyšetrenie, mm -hmm. na psychodiagnostické vyšetrenie, ale hlavne keď prídu do terapie, tak oni... Ja si myslím, že drvivá väčšina z nich si dovolím povedať, že je taká uzavretejšia zo začiatku. Mm -hmm. um, celková tá doba je taká ešte stále voči tým psychologom, že tí ľudia nie sú úplne tak dôverčiví voči tým psychologom. Takže niekedy mám pocit, že ten klient si viac skenuje mňa ako ja jeho. A, a ja si myslím, že keď viete odčítať tie ich neverbálne prejavy správne, tak už približne viete aj, čo povedať tomu človeku, nie samozrejme napriamo, ale tak ako obklukou nejakými vetami, a viete, že ho to napríklad upokojí, alebo ho to kvázi dostane tam, kde vy potrebujete mm -hmm. v tom terapeutickom mm -hmm. procese, aby, aby sa dostal. Takže ja si myslím, že tie neverbálne prejavy sú veľmi dôležité aj v dnešnej dobe stále. Napriek tomu, že máme už dobrú, uh, dobre rozvinutú reč. No... Uh... No a ja by som teraz prešla aj takým ku konkrétnym príkladom, že napríklad, ako sa prejavuje na mojej neverbálnej komunikácii, ako oproti mne sedí osoba, s ktorou mám napríklad konflikt, ja cítim sa nekomfortne, ako sa to prejavuje v mojich, mojich gestách, v mojej reči No vo vašej reči sa to bude pravdepodobne vyznačovať nejakým maskovaním emocí. Mm -hmm. A taký skúsenejší odborník už vie vlastne... Vyčítať, či už na základe tej baseline, čo som spomínala, že to je základná taká bazálna úroveň správania sa každého jednotlivca. Mm -hmm, čo má všetko vlastne v sebe obsahovať? Áno, no. ktorá vlastne sa určuje na základe nejakého shortoku, krátkeho rozhovoru, kde my si vlastne vytvoríme nejakú predstavu, obraz toho normálneho správania sa, toho človeka, ako sa správa a potom musíme vlastne na základe toho sledovať, že do akej miery dochádza k nejakým zmenám správania, ako rýchlo sa tam často menia tie emócie, takisto to vieme aj pri posudzovaní vierohodnosti využiť, že keď tam dochádza k tým zmenám neverbálnom konaní a správaní, um, tak vlastne, kde sú tie odchylky, koľko ich je a tak, tak to všetko sa pozoruje vlastne, či už pri vytváraní profilu alebo pri posudzovaní klamstva. No a prejaví sa to tak, že nesledujeme len túto baseline, celkovo ako reč tela, ale prejaví sa to aj v emočných výrazoch. A v tých emočných výrazoch, ako som povedala, ten skúsenejší odborník už vidí, že keď sa človek snaží maskovať emóciu toho makrovýrazu danej emócie, napríklad hnevu, mm -hmm. maskujete makrovýraz emócií hnevu, tej skutočne prežívanej emócie a snažíte sa ju zakryť inou emóciou, napríklad emociou radosti, pod úsmev. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak taký odborník, ktorý napríklad už má v tom aj výcik, alebo aspoň nejakú lepšiu, dlhšiu, intenzívnejšiu prax, tak už e, dokáže napríklad odčítať z vašej tváre ten mikrovýraz, mm -hmm. ktorý je taktiež plnohodnotne emočný prejav danej emocie, ale je strašne rýchly je krátky a je nevedomý. Nevieme mm -hmm. ho ovplyvniť mm -hmm. vôľou. Čiže to nás prezradí. To nás prezradí, áno. Lebo ten makrovýraz, on vlastne vychádza z nášho veľkého mozgu, mm -hmm. je vedomý a vôľovo vplyvniteľný a ten veľký mozog vlastne on vznikol neskôr. Mm -hmm. Ako limbický systém, z ktorého vychádzajú tie um, mikrovýrazy tváre. Áno. Mm -hmm. Čiže kým vy sa snažíte niečo zamaskovať, tak sa vám tam prejaví ten mikrovýraz hnevu, tej maskovanej emócie mm -hmm. a snažíte sa to vedome skryť pod ten Áno. úsmev. Mm -hmm, mm -hmm. Takže ten odborník ten mikrovýraz stihne zachytiť. Aj keď ten makrovýraz máte už inakší, hej? že ano. tam potláčate tú mm -hmm. skutočne príživovanú emóciu. No a v tom limbickom systéme vlastne to spracovávanie emócií je približne v predstihu o nejakých 500 milisekúnd, čo je pol sekundy. Mm -hmm. Čiže ano. vy si to nestihnete uvedomiť, že vám v tvári prebehla tá skutočná emócia mm -hmm. a kým vám vlastne dojde do hlavičky, do toho veľkého mozgu, tak vy to viete v tej rýchlosti, ako keby si uvedomíte, potlačiť to. Hej, uh -huh. že skriete hnev pod úsmev. Uh -huh, uh -huh. Ale ten mikrovýraz, ten človek, čo má napríklad na to výcvik, tak to stihne zachytiť za tú, za tú pol sekundu, lebo proste uh -huh. má na to ten výcvik. <laughs> Takže je to veľmi um, zaujímavé, aj náročné na odčítanie, ale snažia sa to psychológov ako učiť hlavne tých, ktorí pracujú pre nejakých bezpečnostných zložkách a podobne, mm -hmm. lebo je to veľmi Sam využíva áno. pri vypočúvaní napríklad áno. svetkov vrahov, to takto tiež, tiež sa vlastne toto všetko využíva. Áno. Áno, mm -hmm. využíva sa to presne mm -hmm. v tejto oblasti. Zaujímavé. Mm -hmm. No a napríklad, uh, také najznámejšie gesto, že keď človek klame, tak sa poškrabe za ľavé ucho, alebo... Myslím, že takto to mám spojené. Je to pravda? Nie. Tieto knihy, ktoré vyšli o tom, že keď sa niekde pozriete, alebo keď, sa, keď si niečo poškrabete, alebo chytíte, že teraz kamete. Uh -huh, ja si myslím, uh -huh. že to celé bolo nejakom biznise. Uh -huh, uh -huh, pretože... Že nie sú to skutočné gestia, ktoré naozaj uh, nás, ako keby uh, odhalujú to naše vedomie a to, a to, čo je v nás. Nie, nie, pretože ako som spomínala, tam je potrebné um, si načítať celkovo tie močné výrazy mm -hmm. a celkovo tú tela, ako som menovala, regulátory, emblemy, ilustrátory a tak ďalej. A čo ako celok? Mm -hmm. Áno, čiže vy si musíte úplne nasýmať tú baseline, ktorú som už spomínala tu, aby ste vedeli ten základ, čo je normálne správanie u toho človeka a potom sledovať tie odchýlky. Mm -hmm. Čiže možno, že ako by sme vedeli, no, my lajci, uh, tak um, odhali toho klamára alebo toho, ktorý nás zavádza v tej našej komunikácii. Čo by sme si možno, tak mali ako prvé všimnúť? Čo by nám tak pomohlo? No určite o, je najdôležitejšie toto, že sa musíte s človekom porozprávať o nejakých veciach, kde ste presvedčení na 98-99%, že v tomto vám klamať nebude, lebo nemá na to dôvod. Uh -huh, uh -huh. Tam zistíme to prirodzené správanie. Tam zistíte to prirodzené správanie konkrétne na, to, na tú individualitu, uh -huh. na toho človeka, ktorý oproti vám sedia, s ktorým sa rozprávate a chcete zistiť, či klame alebo neklame, uh -huh. keď mu začnete dávať tie iné otázky, tie, tie, na, tie nadvezujúce. Takže najskôr si zistíte takéto nejaké jeho klasické správanie. Uh, či sa pozerá viacej do očí, či, či viacej gestikuluje, ako sa proste celkovo správa, keď sa s vami mm. rozpráva o normálnych, bežných veciach. A potom si sledujete tie odchylky, keď začnete klásť tie otázky, kde potrebujete zistiť, či klame alebo neklame. Tak potom si sledujete tie odchylky. Či zrazu menej gestikuluje, mm. či uhýba pohľadom. Takže to vlastne vždy musíte všetko nastaviť individuálne na toho jednotlivca, mm -hmm. s ktorým mm -hmm. Jednáte. A dá sa to potom aplikovať aj opačne. Teraz sme si povedali, že ako analizovať možno že človeka, ktorý sedí oproti mne a teda mám pocit, že ma zavádza. A naopak, aké gesta vyjadrujú, alebo teda naše, naše to tá reč tela, keď sme naopak šťastní a pozitívne myslenie vlastne navzájom v tej komunikácii prebieha, tak ako to sa prejavuje v pre Také tie pozitíva mm -hmm. myslíte? Mm -hmm. No tak určite nejaké otvorené mm, priateľské mm, pozície tela, zrelaxované svalstvo, nemáme napätie v tvári, mm, nejaká rovnováha postojí, rovnomerné dýchanie, pokojný tep. toto to všetko proste, keď je človek v kúde, tak to všetko sa to fyziologicky mm -hmm. prejavuje a tým, že človek, každý človek disponuje tzv. zrkadlovými neurónmi, mm -hmm. tak to vlastne vnímate, odrážate to jeden od druhého. Mm -hmm. Že napríklad aj vy, keby napríklad teraz vstupuje u vás stres, mm -hmm. že sa zvyšuje hladina alebo chcete ísť do agresie, mm -hmm. tak si všimnete, že váš komunikačný partner po chvíľky takisto mm -hmm. bude nervózny, takisto mm -hmm. bude tam vstupovať na scénu nejaká agresivita, lebo proste ho zrkadlíte, aj. zrkadlíte sa navzájom, ale keď napríklad vznikne nejaký konflikt a snažíte sa byť pokojná, tak si všimnete, že ten človek sa takisto začne upokojovať. A to sú tie zrkadlové neuróny. Uh -huh. Že si to zrkadlíme medzi sebou ako komunikační partnery. Takže je veľmi... S tým sa kvázi daje manipulovať. To sa spýtať. Áno, že keď sa tak viem ovplyvniť, toho, kto sedí oproti mne, tak ho viem vlastne dostať do nejakej roviny, kde chcem. A to zase môže byť nebezpečné? No, zase úplne do takej nebezpečnej zóny sa to podľa mňa nedá vyťahnuť, lebo ten človek zase stále má svoju hlavu a vie, vie myslieť, ale do istej miery ho viete vyhecovať alebo naopak úplniť. Mm -hmm. mm -hmm. Tak by som áno, to povedala. Áno, no to tak vedia tak deti občas robiť. <laughs> no a vieme napríklad túto neverbálnu komunikáciu využiť a ako ju využiť v biznise? No v biznise sa takisto dá presne cez tieto zrkadlové neuróny že keď komunikujete so svojimi zamestnancami alebo kolegami alebo partnermi, business partnermi, tak takisto vlastne, keď im chcete niečo podať, tak je veľmi dôležité, že aký máte ten váš verbálny prejav, či je pokojný alebo nepokojný, že ide z vás nejaká arogancia alebo hnev alebo čokoľvek, tak takisto vlastne to zrkadlíte tomu svojmu publiku či ste nervózni, alebo nie ste. Takže viete im na základe toho v podstate kvázi ovplyvniť aj nejaký ten súhlasný, nesúhlasný postoj, alebo možno aj do istej miery tú náladu, tým, čo zrkadlíte, takže... A čo by ste možno... Myslím, že... sa to je využiteľné... Na... Hlavne pri znižovaní stresu to je super. Keď niekto ovláda tieto prvky z neverbálnej komunikácie, tak viete, ako máte vystupovať uh -huh. pred týmito ľuďmi v práci a viete napríklad znižovať stres, odburávať nejaké bariéry tým. Uh, ja to napríklad využívam aj pri výberovom konaní. Uh -huh. Takže keď uh, robím pre niekoho nejaký výber zamestnancov, tak presne viem, že čo mám tomu človeku zrkadliť, aby bol napríklad kľudný, aby nebol nervózny, lebo tak určite není na nejakom pohovore, na mieste, že upokojte sa, ano. že o nič nejde. No to sa A nikto to... z nás neupokojí, áno. Ano. Takže tým ho asi viacej vyhodcujete, ale keď mu zrkadlíte ten pokoj, Mhm. Tak sa po chvíľke, po chvíľke aj on bude sám. sa bude cítiť dobre v tej áno, komunikácii. Tak, áno, mhm. tak komfortnejšie. Takže určite to je využiteľné v biznise. A vieme si tak ilustrovať, že ako by sme mohli vystupovať, to, takéto vhodné vystupovanie napríklad pred klientom, aby sme práve, ako vy hovoríte, aby sme ho nastavili na tú komunikáciu, aby teda príjmal, dajme tomu, naše myšlienky, aby nás sústredenie poučúval, možno, ako my sa máme nastaviť. Tak čo sa týka toho tela, tej mm. rečiteľa, tak určite by som povedala, že skrižené ruky tam nemôžu byť, lebo tie mm. značia uzavretosť. Áno, to je prvé, hej, čo, čo, čo určite nemáme robiť. To určite nie, ale dala by som tam zase opäť nejaký otvorený postoj, spriamený kde pôsobíme proste tak uvoľnenie, zrelaxované svalstvo. Celou postavou by sme mali byť aj v rámci chodidiel, to je veľmi dôležité, nastavený v oči tomu komunikačnému partnerovi, lebo už keď jedno chodidielko vybočí, tak už to väčšinou značí, že človek by najradšej asi odišiel z tej situácie, že už je pripravený na odchod, Aha, to je taký mm -hmm, neverbálny prejav toho. Mm -hmm. uh, takisto udržiavame nejaký taký priamy, dlhší očný kontakt. No, potom nejaké voľné pohyby, prirodzené rukami, aby to pôsobilo celkovo nejako slušne a prirodzene... Vy si napríklad spomínali aj tie dotyky, to je povolené alebo to v tejto sfére, no, vzťah medzi klientom. Pokiaľ by to bolo také formálnejšie stretnutie, tak dotyk by bol priateľný možno tu, mhm, na lakeť. Na lakeť. To je ešte taká zóna, že nezasahujete tomu človeku niekde do takých intimnejších častí, ale keď ho vlastne chytíte tu približne, tak je to také ešte formálne priateľné. Takže ja si myslím, že dotyk asi jedine tam, alebo keď sa poznáte možno už trošku lepšie, bližšie, tak ešte tu pri nejakom formálnom stretnutí. Takže tých dotykov asi... Mm -hmm, áno, čiže aj tie sa musia odkontrolovať. Ano. A poďme prejsť na tú, vy ste spomínali intonáciu, tak s tým sa ako pracuje vo vzťahu ku klientovi, aká má byť tá naša sila hlasu, intonácia, aj to vlastne dokáže ovplyvniť tú komunikáciu. No tak opäť, pokiaľ by šlo o nejaké formálnejšie stretnutie, tak není dobré hovoriť ani príliš rýchlo aby sme potom nespôsobovali tomu komunikačnému partnerovi nejakú kognitívnu záťaž, že sa extrémne musí sústrediť na to, uh -huh. že čo hovorí človek, lebo tak strašne rýchlo rozpráva, že už nič iné ne nevníma, ano. aby stihol zachytávať všetky informácie. Uh -huh. Takže určite rozprávať nejako tak primerane aj tempom, aj tou intenzitou reči. Uh -huh. A takéto prejavy, možno, že smiechu, alebo také tie mimické prejavy, aké sú dovolené v, v tomto kontakte? Tam by som to veľmi neurčovala, že do akej miery sú nejako prípustné alebo neprípustné. Mm -hmm. Ja si myslím, že v tomto je dostatočné, keď sa dodržiava nejaká spoločenská etiketa primeraná k tej danej situácii, ktorá tam akurát prebieha a človek je proste sám sebou a nejaký prirodzený, slušný a to podľa mňa úplne stačí. Takže kľudne ja si myslím, že keď je na mieste v nejakej situácii sa zasmiať, tak prečo by sme sa nezasmiali, nebudeme sa nejakou kamennou tvárou tam sedieť. Keď proste nám je príjemné sa zasmieť, tak sa zasmieme. To, to si myslím, že nemá nejaké pravidla. Mm. Čiže aj to zakrývanie tých možnože emócií, to tiež, ale viete, analyzovať, že to tiež o niečom vypovedá. Mm -hmm. Tak v podstate áno, lebo... Tam Keď sa, sa príliš sú... človek tak kontroluje, áno, to asi tiež asi nie je cesta. To kontrolované správanie určite nie je cesta, lebo človek... E tým telom alebo tou mimikou nevie klamať proste do nekonečná, tam by sa pravda aj tak, čo som ukázala, takže to už je na tom človeku, či chce telom vo vodzovkách zaklamať a potom tá pravda aj tak videná na jevo, alebo bude od začiatku proste nejaký sám sebou prirodzený, slušný. To už je asi každ na každého rozhodnutí, ale... Ano, to často tak balancujeme. Či ukontrolovať to, alebo byť prirodzený. Ja si myslím, že určite tá prirodzenosť v rámci nejakej slušnosti a nejakého etického kódexu, ktorý prislúcha k danej situácii, určite byť prirodzený a sám sebou. No a ešte možno, že na záver, dali by ste nám nejaké tipy na na to také stretnutie, aby sme naozaj pôsobili tak vhodne možno a tak v tej priateľskej komunikácii nejaké také typy v e, tej neverbálnej komunikácie. Dajú sa vypichnúť? Um, Napríklad odpodania ruky asi? Áno, v podstate by som sa iba zopakovala odpodanie ruky znovu proste nejakú spriamenú, ale zároveň uvoľnenú, otvorenú priateľskú pozíciu tela, kde to telo proste držíte v nejakej rovnováhe, v spriamení, um, udržiavate očný kontakt, prirodzené pohyby rúk. Takže opäť to isté, čo som v podstate povedala, aby to proste pôsobilo uvoľnené, otvorenie priateľsky, žené proste nejaké napäté, vypäté situácie, aby to nevytváralo, alebo aby ste nenaznačovali nejakú uzavretosť s kríženými rukami, že nechcete v podstate, hej, ako keby uh -huh. tej komunikácii nejako pokračovať, tak by ste urobili takéto gesto, hej. Uh -huh. Že už vníma už ten človek, že keby sa ja s vami rozprávam a toto spravím, že uh -huh, asi áno. spozorniete, že áno. prečo som to spravila, že asi to úplne tak by nemalo byť. Takže naozaj takéto uh -huh. uvoľnené. správanie prírodzené. Uh -huh. A čo nám môže priniesť vlastne celkovo uh, uh, tá neverbálna komunikácia do nášho života? Čo tým získame? Mm -hmm. Takže nejaké poznatky o neverbálnom prejave, o neverbálnej komunikácii nám v živote môžu priniesť napríklad také veci, ako je zlepšenie nejakých partnerských, alebo kolegiálnych vzťahov medziludských na pracovisku. Takisto aj v súkromnom živote, nielen v pracovnom živote vieme odčítať lepšie toho nášho partnera, alebo deti, ako sa cítia, keď napríklad sa nám snažia niečo útaj, tak už viete, ako sa správa vaše dieťa a keď je tam nejaká odchylka zmene správaní, tak už si to viete lepšie všimnúť, keď máte nejaké poznatky. Takže, takže tak v súkromnom živote, v pracovnom živote aj pri... Znižovanie stresu na pracovisku. Viete, že čo zrkadlíte vy tomu druhému človeku už teraz, takže viete, mm -hmm. ako sa máte približne... Áno, to už určite robiť nebudeme. Áno, teda. viete, už ako sa približne máte správať a tváriť, aby ste uh, nevytvárala nejaké napätie alebo zvyšujúce napätie, ale naopak toho komunikačného partnera dostávala do kľudu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tieto cenné rady a ďakujem, že ste prišli k nám. Ďakujem, dovidenia. dovidenia. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.